piatok 26. októbra sa uskutočnil krst v poradí už 3. CD-čka rodáčky zo Skalitého Vlasty Mudríkovej. Krstní rodičia albumu boli primátor Čace Milan Gura a herečka Lucia Siposová. V prvom rade som veľmi rád, že som sa mohol už po tretíkrát zúčastniť a byť aj jedným z krstných otcov CD-čka Vlastičky Mudríkovej. Som samozrejme nesmierne rád, že takíto úžasní mladí ľudia existujú a vracajú sa k našim hodnotám, o ktorých hovorili naši starí predkovia. Ľudová hudba v ich podaní je aj dôkaz toho, že tieto hodnoty nezomrú a budú šírené i naďalej. Nielen v Čáci, ale po celých Kysuciach a ja pevne verím, že aj po celom Slovensku. Želám samozrejme tomuto CD-čku veľa úspechov a v prvom rade Vlastičke Mudríkovej do ďalšej práce, veľa síl, či už v osobnom, alebo aj v jej pracovnom živote. Svojou hrou a spevom prispieva k zachovaniu ľudovej piesne a folklóru v regióne Kisúc. Takéto CDčka a vôbec takíto nositelia kultúry, akým je napríklad aj Vlasta, sú strašne dôležité na to, aby sa to nejak tak aj tie generácie učili, aby to nezaniklo, aby to fungovalo, lebo je to aspoň taký malý odkaz tej našej malej kultúry, malej krajiny. Ja sama sa chcem doučiť, ja si zoberiem aj to CDčko, ja ho budem počúvať, lebo ja sa proste chcem naučiť tie pesničky. Mne to robí dobre, keď na tých svadbách a na tých špeciálnych rodinných udalostiach všetci tak spolu spievajú a vedia tie slova a všetci sa rovnako hýbu. Je to proste super, je to niečo, čo nás spája a čo by malo zostať v pamäti. Na novom CD-čku je 18 piesní v rytme polky, valčíka a tanga. Sú na ňom piesne, ktoré sú textovo veľmi krásne, takisto aj melodicky. Sú na ňom piesne autorské, potom piesne sú zozbierané od starých ľudí, takže každý si tam nájde niečo svoje. Myslím si, že CD-čko sa určite bude páčiť rôznym vekovým kategóriám, či už mladším ľuďom alebo starším. Pre svojich fanúšikov pripravuje debutové DVDčko. Množstvo mojich fanúšikov a obdivovateľov chcelo, aby som natočila nejaké DVDčko, aby ma mohli vidieť aj na obraze, tak môžem prezradiť toľko, že na DVDčku budú piesne z môjho nového CDčka a budú tam aj také bonusy, budú tam fotografie a aj moje rôzne vystúpenia na mojich rôznych podujatiach, či už sú to heligonkárske podujatia alebo folklórne festivaly, takže aj všetko toto si tam môžu pozrieť. Okrem solových vystúpení a hry v kapele sa venuje aj štúdiu na Akadémii umení v Banskej Bystrici so špecializáciou operný spev. Aktívne spolupracuje so štátnou operou v Banskej Bystrici. Za zmienku stojí najmä 12 víťazstiev v rade na medzinárodnej heligonkárskej súťaži v Ostravici, kde svojím spevom a hrou opakovane udivuje divácku a odbornú porotu. Veľa inšpirácie som našla práve na folklórnych festivaloch, heligonkárskych prehliadkach alebo aj vďaka ľuďom, ktorí mi posielali či už mailom alebo na CD-čku nejaké piesne, či už to boli zastarané piesne a som veľmi rada, že som ich mohla dať na moje nové CD-čko. Novému CD-čku prajeme veľa úspechov. Samozrejme v dnešnej dobe je dôležitý ten predaj, tak aby sa muzikantom z toho dalo aj trošku žiť, lebo poznám, aké to je náročné v tomto našom showbiznise, ale hlavne nech prináša radosť tým ľuďom a nech ho počúvajú aj mladí ľudia, nech sa dostane medzi mladých ľudí, lebo to je také celkom osviežujúce počuť mladých muzikantov, mladú spevačku, krásnu ešte k tomu hrať takúto ľudovú hudbu, to je super, tak nech sa dostane do uší čo najviac ľuďom.